Určite bude táto mama už mať citlivejšia. To bol taký ako keby základný princíp, ktorý sme si definovali spolu aj so Slavkou Adamikovou, s Jojky, aj s Rolom Kubinom a Markom Rúžičkom, ktorý je interným dramaturgom, a s mojím tvorivým tímom. Chceli sme, aby tá séria bola humorná, aby naozaj priniesla ten zážitok, ktorý priniesla tá prvá séria, to znamená uvoľnenie, zábavu a obľúbenú značku, ale aby bola citlivá, aby naozaj rešpektovala aj to, že tí ľudia, ktorí tam sú, tak sú také isté živé osoby, ako my všetci, majú svoje zraniteľné miesta a ak sa budeme baviť o nejakých vzťahových otázkach, tak aby z toho neodišli s pocitom, že ich niekto zneužil a niečo podobné. Lebo vlastne ten sarkazmus a ten ostrov vtip, ktorý v tej relácii vlastne nikdy nechýbal, tak vlastne ten ju tak spravil legendárnou. Presne tak, ten sarkazmus tam stále zostal, ale ja som si dnes všimol, že viac toho smiechu prichádzalo v miestach, kedy sa diala realita. Kedy v podstate tomu až tak ten voiceover, ten komentár nepomáhal a nenabádal k tomu, aby tí ľudia boli horší, než v skutočnosti sú. Že ten komentár tam je vtipný, je fajn, ale je v takej správnej miere. A podľa akého kľúču sa vyberajú tí účastníci? Lebo vy vlastne musíte to zladiť, že ženícha a nejaké nevestičky dať a naopak. My sme vyberali najprv potenciálnych ženíchov a nevesty, ktorí sú dostatočne dominantní a extrovertní na to, aby to dokázali vlastne utiahnuť, aby dokázali s tými záujemcami komunikovať, aby dokázali im klásť tie nepríjemné otázky, dať im nejakú úlohu a tak ďalej. A potom k týmto hlavným postavám sme hľadali v podstate tých nápadníkov alebo nápadničky, tie vedľajšie postavy, ktoré sa zaujímali a ktoré vlastne sa predbiehali v tom, aby boli ten najlepší vhodný náprotivok.